ako ma naličia a aké produkty na mne použijú. Novinka Skin Tint od Armaniho. Je to taký nadúpaný produkt, ktorý vám rozjasní a zjednotí vašu pleť, ale v podstate ostane stále prirodzenou, takže úplne super pre 30 plus a vyššie naozaj a vytvorí taký vlastne matný finish. Najskôr sa lesknite, ale potom sa to krásne tak zmatní. Tak. A tuto mám konkrétne... bebečko vlastne. Áno, a tuto mám konkrétne... Vy máte M3. M3. Takže aj celkom na také olivové typy. Áno, máme inak aj ešte viacej olivové dokonca. Keby hľadajú, tak máme aj takto. Aj takéto niečo. Tá taká ľahká textúrka na šľahana. Takže bojuje aj proti kruhom pod očami. Áno, obsahuje kofeín. Obsahuje kofeín. Glycerín na tú hydratáciu. Super. Ten make-up je tmavší, tak to iba premiešam trošku s tým korektorom a to nanesiem vlastne. Takže highlighter a nanesiem. Super. Super. Akože na týchto licenkách je super aj to, že keď náhodou sa stane, že zabudnete a dáte si už púder, tak stále to môžete dať cez ten púder. Že nemusíte sa báť toho, že vám to rozbije make-up. Áno. Je to tak. Takže zatiaľ máme za sebou 1, 2, 3 produkty, 1 krémik. Tlačím ten matný pudrík iba v tom očnom okolí a stres tváre. Klepem a klepávam zase do tej lícnej kosti. Ja moc akože nepoužívam tie ťahavé ťahy, ale skôr klepkávam a budujem si tú intenzitu tak, ako potrebujem. Nanášam to takto po celom obvode čela, spánkom. Hlavne presne ide o tú techniku aj toho nanášania. Tak. A keď si to porovnáš, tak vidíš, že to pekne už definuje tú lícnú kosť, už to vytvára trošku shape. Tak to dávame trošku cez čelo, ja som dával tú lícenku, nech to zahrejem a to dám také jemné prirodzené opálenie. A nepoužívam žiadnu techniku, že trojkovú alebo nejakú. Čo sa týka tých kontúr, lebo však zvykne sa robiť, že trojka a neviem aké rôzne, ale ja tak prirodzene, skôr intuitívne to tak klepkávam, že tam väčšinou ty vidíš, že máš tú kosť, nejdem pod ňu, aby tá kosť nepadala, ale skôr tak ťahám dohora tú spánkom, nech všetko ide dohora. Super. To sú tiež krásne a vieš to vmiešať aj do highlightery, tých bronzerov, do tých korektorov, zvlášť to použiť. A vieš to použiť, keby si chcela aj na zvýraznenie prúdnych kostí. Super. A tiež sa to vedie namiešať, úplne krásne, tiež novinka, ale už sa neodporúča presne na zapudrovanú pleť, takže my už ich nebudeme používať. A iba to tam jemne vrstvím podľa potreby. Ja mám ešte tiež taký dobrý tip, že v podstate keď zoberieš tenký štetec, tak ešte vieš vlastne aj vďaka tomuto tieňu urobiť linku, ktorá vyzerá veľmi prirodzene, takže vlastne jeden očný tieň, ktorý je takýto perfektný, s ktorým sa tak ľahko a jednoducho robí a rozpracováva, tak vieš urobiť aj krásnu prirodzenú linku a je to pre kočky dobré, ktoré sa vlastne nevedeli, či nevedia si urobiť tú linku, tak toto je úplne úžasné. Áno. A hlavne veľmi pekne sa akože rozpracovávajú, že aj s tými púdrovými, že vôbec to neflakatí. Vidíte? Práve naopak, že ešte vieš urobiť tú intenzitu. Áno, a vieš dosať ten taký pravý smoky eye efekt. Áno. Bronzer a prejdem cez tie hrany, nech to úplne stratím do takého prirodzeného vyblendovania. Super. Spracujem dostratená. Nech vlastne stiahnem tú základnú farbu a ostanú mi tam iba tie trblietky. I love it. Kočky, keď neviete tieňovať, tak s týmito očnými tieňmi naozaj sa nemusíte ničoho báť. To je lahúčka. No, vidíš to. Pozrite, jak sa líoceme. Tieto trblietky vám ostanú proste dlho. Všade, hej. A máme tu nový lesk. Toto je správna, takto má vyzerať ruka vizažistu. A tuto máme lesk, ktorý je krásny, je to novinka. Icy Planter nový. S mintom, čiže krásny chodivý efekt, jemne zväčší pery a nebrnia z neho až tak tie pery, že vlastne príjemný, je to príjemné na perách. Poznám ho. Ešte ani kontúr, lebo ten pigment je dosť silný.
vie definovať tie pery aj bez toho, aby si mala kontúrku jedine, keby si chcela nejaké vyslovene zväčšovať, nie? Ale tým, že robíme tak, máme výraznejšie oči spravené na Armani štýl, tak pery dávame veľmi jemné. Príjemne chladivý ten lesk, takže fakt tie pery nie sú také nepríjemne vybustované, ale veľmi príjemne. Áno. Wow, tak takúto fixáciu som ešte nezažila. A vlastne dodáš tomu hydratáciu, A. ten púder sa vlastne spojí s tým krémom, čiže pôsobí to šťavno to prirodzene a aj ti to predĺží make-up. Takže normálne aj toto je forma... A plus môžeš dať na záver ešte nejaký sprej na takú fakt, že fixáciu, keď ideš večer. Že toto na večer ti úplne netočí, to je taký skôr denný hack, by som povedal. Na fotkách to vyzerá perfektne, že vidíš tá plať taká šťavnatá. Áno, už vyslovene. Vybrala som si produkty, zo pár produktov a pre jeden sa ešte musím vrátiť, je to konkrétne pre ten bronzer, lebo naozaj sa mi veľmi páči. No a čo som vám ešte chcela povedať je, že ten make-up je úplne skvelý v tom, že naozaj krásne zjednotí pleť a cíti sa veľmi fakt, že ľahko. Tá textúra je úplne perfektná, no a vizažista Samuel. Ahojte. Úžasný. Čaute. Odporúčam tohto odborníka, pretože vie, čo robí, vie veľmi pekne pracovať technicky, vie odhadnúť klientku, takže veľmi sa mi páčilo, ako si ma naličil. Ďakujem veľmi pekne. Aj na budúce. A to bude určite. Vidíme sa.